Ahojte, vítajte pri ďalšom videu, vítajte u mňa v backstage a vítajte pri dnešnej zaujímavej téme. Pýtali ste sa ma už viacerí, ako to funguje s oficiálnym hraním, čo všetko je na to potrebné a či môžem hrať povedzme zo Spotify alebo z Tidalu, keďže už tieto DJ-ské softvery viac menej všetky podporujú streamovacie služby, čiže majú integrované prepojenie medzi streamovacími službami a poďme sa pozrieť na to, ako to funguje na Slovensku. Najčastejšie mi dávate otázku, čo potrebujem k tomu, aby som bol, povedzme, oficiálny DJ na Slovensku. Tak u nás na Slovensku to funguje tak, že potrebujete v základe mať živnosť. Aspoň to je taká najlegálnejšia forma fungovania ako DJ na Slovensku. Vytvoriť si firmu buď ako živnosť, alebo ako SROčka, záleží to už na vás, čo vám viac vyhovuje. A dá sa to aj spôsobom nejakej zmluvy umeleckej robiť, usporiadávať nejaké udalosti alebo nejaké akcie, či klubové, či nejaké verejné, ja neviem, plesy, kde sa vyberá vstupné a podobne, alebo povedzme obecné dni hrať a podobné veci. Ale keď to robíš verejne, v každom prípade potrebuješ to legálne, jak sa hovorí, upratať, lebo si za to zoberieš nejaké peniaze a už ti nikto neuverí, že si za to peniaze nezobral, takže to je veľmi dôležitá vec, prvú, ktorú potrebuješ. Keď chceš hrať verejne, u nás na Slovensku, v podstate je to dosť komplikovaná vec, či môžeš alebo nemôžeš hrať zo streamovacích služieb Tidal a Spotify. Z jednej strany nemôžeš, lebo je to len na komerčné použitie, čiže to môžeš používať iba doma u seba v obývačke alebo na nejakých eventoch ako uzavretá spoločnosť, oslavy, svadby, firemné večierky, kde v podstate cudzí majú zakázaný vstup a nemôžu vstúpiť na tú udalosť alebo nemôžu prísť na tú udalosť tým, že si zaplatia vstupenku. Potom často sa ma pýtate, že ako to je s tým, že keď si zaplatím Spotify Premium alebo Tidal Individual a podobne. Nie, stále to nemôžeš používať v podstate na verejné udalosti ako obecné dni a tak. A som si istý, že viac ako polovica DJ-ov na Slovensku toto nemá zaplatené. Podľa oficiálnych zdrojov, čo uvádzajú na internete, na Slovensku musíš mať vyriešené vzťahy organizáciami SOZA, to sú autori alebo zastupitelia autorov hudby, a Slowgram, čo sú výkonní umelcovia, výrobcovia, ako vydavateľstva a podobne. Ak to mám správne naštudované a správne som to pochopil, lebo myslím si, že toto ani není také jednoduché na Slovensku, není to jednoznačne dané, že takto by to malo byť, lebo tie informácie sú dosť strohé, ale v podstate, keď robíš oficiálne akcie, obecné dni, niekde v kluboch, keď hráš, základ je vysporiadané, mať samozrejme živnosť alebo SROčku na svoje meno a mať vysporiadanú SOZu a Slowgram. SOZa chce za ročný poplatok nejakých 100 eur, čo je v podstate hromadná licenčná zmluva, tak nejak sa to volá, platí sa ročný paušálny poplatok a podobne je na tom aj Slowgram. Samozrejme som spomínal tú živnosť, ktorú potrebujete k tomu a treba mať podpísanú zmluvu zo SOZa. Je veľmi dôležitá vec, aby DJ je jeden z usporiadateľov, povedzme, tej oficiálnej akcie, toho klubu alebo tak, mi príde veľmi smiešne, že DJ by mal v podstate dopredu vedieť, alebo mal by mať zistené od majiteľov klubu, že či on platí SOZu, či zaplatil. Lebo on je ako hlavný organizátor, majiteľ povedzme klubu alebo obec, keď robíte povedzme nejaké obecné dni, kde je verejná udalosť a vyberá sa tam vstupné, dokonca obecné dni veľmi často robia aj obecné dni bez vstupného, čiže je tam free vstup, môže tam ísť hocikdo. Takže ty ako DJ by si mal mať zistené, či organizátor, majiteľ klubu
alebo starosta obce, či zaplatil SOZE poplatok za tú konkrétnu udalosť, ktorú ty hráš. Takže je to v podstate pomerne dosť komplikované, aj keď to není komplikované, ale je to komplikované v tom, že na tieto veci by mal DJ myslieť, či to organizátor zaplatil alebo nie, lebo niekto by to mal zaplatiť. Takže je to dosť divný spôsob, ako to funguje na Slovensku. Takže asi toto sú moje informácie, ktoré sa mne podarilo zistiť pre vás, aby ste vedeli. A čo sa týka toho Tidalu a Spotify na svadby, súkromné akcie, uzavreté spoločnosti, Spotify a Tidal kľudne môžeme používať. Ale ako náhle to je verejná udalosť, kde môže hocikto vstúpiť, nesmie sa používať. A keď chceš byť takýto klubový DJ, povedzme, tak je najlepšie si kupovať buď originálne CDčka, alebo originálne Wave, Vavka, MP3, alebo FLAC, alebo hocičo iné formáty, to si budeš zvoliť. Povedzme Apple Music, alebo Beatport, alebo podľa toho, aký štýl hudby hráš. Tak podľa všetkého, podľa legislatívy, čo sa mi podarilo doštudovať, by si mal nosiť pekne vytlačené A4, kde máš číslo nákupu konkrétnej skladby, takže keď príde kontrola zo SOZY, Slowgramu alebo polícia po prípade, tak by si to mal mať všetko pri sebe. Takisto je živnosť, lebo podnikáš. Takže dúfam, že vám toto video pomohlo. Nezabudni dať like pod video, dajte odber, po prípade to pozdieľajte, fakt to veľmi poteší. A prichádzam čoskoro s ďalšou zaujímavou témou. Majte pekný deň, čaute.